Volám sa Jaro Kuracina, som zakladateľ spoločnosti Grand Power, ktorú som založil pred 13 rokmi a prakticky na zelenej lúke som z nej vybudoval spoločnosť, ktorá aktuálne zamestnáva vyše 100 ľudí a naše výrobky exportujeme do takmer 70 krajín sveta. Pala Bielika poznám prakticky nejakých 6 rokov. Viem, že je rovný chlap, viem, že pôsobí v komunálnej politike ako dlhé roky a viem, že je čestný. To znamená, že základné predpoklady, ktoré politik má mať, to znamená čestnosť a rovnosť, Paľo Bielik určite spĺňa. Tým, že pôsobí v komunálnej politike viac než 20 rokov, pozná pomery na mestskom úrade od dola až nahor a preto verím, že má možnosť tieto pomery zmeniť.